Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, na úvod chcem najskôr poďakovať pánovi primátorovi mesta Poprad za vytvorenie veľmi dobrých podmienok na rokovanie výjazdového zasadnutia vlády Slovenskej republiky. Naozaj sme našli všetko potrebné, čo vláda potrebuje a myslím si, že v tomto konštruktívnom duchu sa nám potom aj podarilo prijať niekoľko veľmi dôležitých záverov. Vážené dámy a páni, rokovanie vlády tu v Poprade vôbec nie je náhodné a predovšetkým chcem zdôrazniť, že bolo orientované na jednu jedinú tému a to bola téma podpora cestovného ruchu. Na tento účel boli predložené na rokovanie vlády pánom ministrom hospodárstva 3 dokumenty. Jeden dokument sa dotýkal hodnotenia súčasného stavu turizmu na Slovensku a týkal sa rovnako plnenia úloh, ktoré vyplývajú z programového vyhlásenia vlády. Druhý dokument poskytoval presnú informáciu, kde sa nachádzame, pokiaľ ide o prijímanie veľmi dôležitého zákona o turizme, o ktorom všetci zainteresovaní tvrdia, že pokiaľ nebude prijatý v čo najkratšej dobe, môže to spôsobiť veľké problémy v organizácii a podpore cestovného ruchu. V treťom bode sme sa zaoberali výslovne dvoma regiónmi, ktoré sú z hľadiska cestovného ruchu pre Slovenskú republiku veľmi dôležité. A to je región Prešovského samosprávneho kraja, región Žilinského samosprávneho kraja. V prípade Žiliny sme sa veľmi konkrétne zaoberali podporou rozvoja tzv. Klastrov cestovného ruchu, ktoré dnes veľmi úspešne pôsobia v tomto Žilinskom samosprávnom kraji. Myslím, že sú 3 alebo 4 tieto klastre, ktoré tam fungujú a ukazuje sa, že je to cesta, ako postupovať aj do budúcnosti. Dovolte mi, aby som vás teraz informoval o tom, aké závery sme prijali v tejto oblasti za prítomnosti predsedov samosprávnych krajov, prítomnosti primátorov viacerých miest, bol pán primátor Popradu, pán primátor Svitu, pán primátor Vysokých Tatier, pán primátor Liptovského Mikuláša, bol prítomný pán primátor mesta Martin, bol prítomný pán starosta obce Štrba, súčasne najvyšší predstaviteľ Združenia miest a obcí Slovenska, ako aj ďalší zainteresovaní ľudia, ktorí majú čo k tejto téme povedať. Pokiaľ ide o hodnotenie celkového stavu turistického ruchu a turizmu na Slovensku, musíme naozaj vziať na zreteľ, že svetová hospodárska kríza mala veľký vplyv a rok 2009 už nemohol byť taký úspešný ako rok 2008, ktorý sa považuje za vôbec najúspešnejší v cestovnom ruchu vôbec. Prvé príznaky krízy sa začali prejavovať už na konci roku 2008. Určite treba povedať aj to, že zavedenie eura takisto malo určitý vplyv na rozvoj cestovného ruchu, ale minister hospodárstva na dnešnom rokovaní veľmi jasne naznačil 3 základné veci, ktoré musia byť splnené, aby sme mohli hovoriť o ďalšom rozvoji cestovného ruchu na Slovensku. Predovšetkým povedal veľmi jasne, že pokiaľ nebude urobená tzv. Zonácia, predovšetkým v oblasti Vysokých Tatier, tak len ťažko bude možné sa dostať ďalej. Z toho dôvodu sme odmietli akékoľvek úvahy o predĺžovaní riešenia tejto problematiky a minister životného prostredia dostal jasnú úlohu do 31. marca 2010 predložiť na vládu Slovenskej republiky návrh zonácie TANAPu. Jednoducho pôjdeme do toho súboja. Tento súboj, ako viete, bude veľmi náročný, pretože tu vždy narážajú záujmy rozvoja územia z pohľadu cestovného ruchu. Záujmy možno podnikateľských subjektov, ktoré chcú podnikať v tomto priestore, ale aj záujmy ľudí, ktorí majú veľmi pozitívny vzťah k prírode, ochranárov. Toto všetko bude musieť Ministerstvo životného prostredia prekonať. Je tam obrovské množstvo materiálov, ktorý už bol vypracovaný, ale marec 2010 je rozhodujúci dátum pre nás. Nechceme to odkladať na ďalšiu vládu a zonácia TANAPu bude predložená na rokovanie vlády v tomto stanovenom termíne. Druhý problém, o ktorom sme veľmi intenzívne hovorili, bol zákon o turizme. Zákon o turizme v minulosti narážal na tento jednoduchý problém. Predchádzajúca vláda odmietala spolufinancovať rozvoj cestovného ruchu v jednotlivých regiónoch. Bola iba taká predstava, že sa prenesú kompetencie
na jednotlivé regióny, samosprávne kraje, mesta, obce a že to budú mesta, obce a samosprávne kraje, ktoré si to budú celé financovať. Ideme do toho iným spôsobom a dohodli sme sa dnes, že bude predložený návrh zákona, ktorý rešpektuje podmienku spolúčasti štátu na princípe 1:1. Teda to, čo nákonujú mesta, obce a samosprávne kraje, tak ten istý objem finančných prostriedkov do toho vloží štát, aby to bolo motivujúce pre jednu aj pre druhú stranu. Opäť, chcem poďakovať pánovi ministrovi hospodárstva, pretože návrh zákona, ktorý je v určitej podobe a dostal sa do medzirezortného pripomienkového konania, mal podľa ministra 1300 pripomienok, ktoré bude treba spracovať. Nechceme to ale odkladať a chceme, aby tento zákon vyšiel na januárovú schôdzu Národnej rady a mohol byť schválený na poslednej schôdzi Národnej rady, ktorá by mala byť niekedy v priebehu februára. Preto minister dostal jasnú úlohu predložiť na rokovanie vlády Slovenskej republiky návrh zákona o turizme v termíne 13. január 2010. Musí sa však vysporiadať s tým, čo som teraz povedal, s veľkým množstvom záujmov, ktoré sa budú prelínať v tejto oblasti. Tretia podmienka na to, aby sme dokázali cestovný ruch rozbehnúť, je tzv. Satelitný účet. Je to spôsob získavania informácií o stave cestovného ruchu, ale je tu na dobrá správa. Ministerstvo hospodárstva a štatistický úrad Slovenskej republiky je veľmi ďaleko. Satelitný účet, teda poskytovanie relevantných informácií o cestovnom ruchu, sa bude môcť začať používať skúšobne, ako som už uviedol, počnúť s rokom 2010. Vláda sa ďalej zaoberala, ako som už aj uviedol, konkrétnymi dvoma regiónmi, a to Prešovským regiónom a regiónom Žilinským. Celkovo, vážené dámy a páni, sme dnes vyčlenili na podporu malých alebo väčších projektov v oblasti cestovného ruchu sumu 8,6 milióna eur. Ide o sumu 4,4 milióna eur priamo z rezervy vlády, teda bavíme sa o sume okolo 130 miliónov slovenských korún a 4,21 milióna eur išlo cez jednotlivé rezorty, to je takisto suma niekde okolo 125-126 miliónov eur. Dohromady 8,6 milióna eur, čiže ak to dobre rátam, 8x3 je 240, tak to je ešte možno nejakých 260-270 miliónov slovenských korún. Je to objem peňazí, ktorý sme na výjazdovom zasadnutí vlády nikdy nerozdeľovali, ale keďže chceme naozaj naštartovať niektoré malé projekty, urobili sme túto výnimku a priamo sme o týchto peniazoch rozhodli. Dovolte mi, aby som vás teraz informoval o konkrétnych projektoch, ktoré boli prijaté. Veľmi sme privítali informáciu, že športový areál FIS na Štrbskom plese by sa mohol dostať pod správu samosprávy obce Štrba. To je mimo vlády Slovenskej republiky. Viete, aké boli okolo toho problémy za Dzurindovej vlády. Dnes tento majetok patrí úplne niekomu inému, ale je tu reálna šanca, že by obec Štrba mohla tento majetok spravovať a získať do vlastníctva. Ak sa tak stane, podporíme transformáciu tohto športového areálu FIS na Štrbskom plese a dáme na tento účel sumu 1,2 milióna eur. Rovnako chceme podporiť modernizáciu tohto športového areálu FIS na Štrbskom plese, najmä na úpravu skokanského mostíka, lyžiarskeho bežeckého areálu, technické a technologické vybavenosti športového areálu v celkovej výške 1,7 milióna eur. Čiže transformácia 1,2 milióna eur, samotná modernizácia 1,7 milióna eur. Ešte ja si pamätám, hoci tedy som mal možno za 5 alebo 6 rokov, keď boli v tomto areáli asi pred 40 rokmi majstrovstvá sveta, mimoriadne významná udalosť. Pamätáme sa, v akom stave perfektnom to bolo, v akom stave to je teraz. Ja držím palce obci Štrba, aby tento projekt zvládla a vláda Slovenskej republiky je pripravená takýmto spôsobom pomôcť.